Po romantickom Rakúsku a Taliansku ešte niečo zo susedného Česka. Je to príbeh mladého muža z Nitry, ktorý sa vydal do Českej republiky, aby tam v rámci študentského dobrovoľníckeho výmenného pobytu pomáhal v dome detí a mládeže. Volá sa Peter Rác a stretol sa s ním kolega Jan Dušek. Volám sa Peter Rác, mám 24 rokov, som z Nitry, som študent univerzity. Tak to je on, mladý muž, který se nebál a na dlouhých 10 měsíců odjel do ciziny. Pomáhá v domě dětí a mládeže v Rychnově nad Kněžnou, organizuje kroužky, vede volnočasové aktivity. Napríklad v pondelok mám keramický krúžok, kde s deťmi vyrábame rôzne predmety z keramiky, teda z hliny. A mám fotografický krúžok, rád fotím, tak je to super, že mám takýto krúžok, lebo robím, čo ma baví. Peter přijel s dalšími 3 studenty z celé Evropy. V jednom týmu dobrovolníků je tak se svými vrstevníky z Německa, Litvy a Francie. Chodíme do kina, chodíme do bazéna, občas do baru. V rámci svých aktivit mladý Slovák mimo jiné vyrábí originální televizní vysílání. Jmenuje se TVDčko. V rámci malého projektu Erasmus Plus som vymyslel televíziu s názvom TVDčko. Učím sa veľa vecí, ktoré možno som nemal čas sa naučiť, keď som bol mladší, a teraz tu mám možnosť si všetko vyskúšať a je tu proste priestor ku všetkému a mám možnosť hocičo vyrobiť alebo zrealizovat. Naučit se jazyk, získat nové zkušenosti a osamostatnit se. To jsou hlavní důvody, proč se mladí lidé účastní dobrovolnických programů. Téměř celý rok jsou bez rodiny a bez svých přátel. Najviac asi za spolužiakmi zo školy a za rodinou, že mi niekedy chýbajú. Mohlo by se zdát, že Peter Rác má výhodu v tom, že se s dětmi dorozumí slovensky. Není to pravda. Pro většinu současných českých školáků je slovenština cizí jazyk. Výměnný pobyt tak může pomoct i ve zbližování obou národů. V Izraeli prišli s technickou novinkou. Je to nanobiblia, ktorá sa dá nosiť aj ako šperk. Rozhodne zaujímavé. Ruská ermitáž, ktorá